Sociálne siete zablokovali ďalšie významné alternatívne médium. Tentokrát zlikvidovali stránky organizácie Brat za brata, ktorí si napríklad poctivo pripomínali našich osloboditeľov z Ruska spod fašizmu. Na najznámejšej sieti mali okolo 113 000 fanúšikov. Čo je prekvapivejšie, ich zablokovanie sa udialo na 2 sieťach súčasne, čo samo o sebe odporuje normám týchto sietí. Pridali sa tak k zoznamu zablokovaných politikov a influencerov, ako je Ľuboš Blaha, Rudolf Huliak, Kultúrblok alebo DK, ktorého sa boja až tak, že jeho meno je dokonca na sieťach civilizovaného demokratického západu zakázané vyslovovať. No a všetkých spája jedno. Nehovoria lži, ktoré od rána do večera počúvame v mainstreame a ktorým už nikto neverí. No a nepodporujú vojenskú propagandu západu. Záhadou je, že tieto siete nikdy nezablokujú ani jedného progresívca. No a je možné, že sa ani nenazdáme a čoskoro nám progresívna ideológia nebude zatvárať len ústa, ale nás začnú zatvárať aj sem, o čom už teraz snívajú.